Americké úrady vrátili Mongolsku pozostatky dinosaurov, ktoré paleontológovia zo Spojených štátov našli v púšti Gobi. We are honored to repatriate to the people of Mongolia. Sme poctení, že môžeme Mongolsku vrátiť fosílne pozostatky 18 dinosaurov. Na prípade pracovalo Ministerstvo pre vnútornú bezpečnosť. Pre Spojené štáty je to historická a aj prehistorická udalosť. Áziu fosílie opustili v rokoch 2010 až 2012, keď ich do zámoria prepašoval šéf výskumného tímu Erik Prokopy. Američan predajom kostry Tyrannosaura získal $1 000 000. Aukčnú transakciu však napadlo Mongolsko, na základe čoho americké úrady spustili vyšetrovanie. Napriek závažnosti prípadu čakajú 32-ročného milovníka z kamenelín iba 3 mesiace za mrežami. Hroziacich 17 rokov vo väzení a štvrťmiliónovú pokutu sa podarilo odvrátiť Prokopyho advokátovi. Ten uviedol, že dostatočným trestom pre vedca je to, že ho po škandále opustila manželka. Američania do Mongolska vrátili 18 skamenelín, ktoré sú staré 68 až 80 miliónov rokov. Vraciame viacero pozostatkov dinosaurov. Sú medzi nimi napríklad kostry 2 tyrannosaurov a ďalšie iné druhy, ktoré sa našli na púšti Gobi. Mongolské úrady začali s prípravou prvého múzea dinosaurov. Okrem tyrannosaurov budú expozíciu tvoriť pozostatky Tarbosaura, Protoceratopsa a Oviraptora. Dominika Píšťanská, RTVS.